Nazdar, vítam ťa pri novom videu. Dneska som sa vybral trošku dať do poriadku svoje skoky, ktoré mám tuto takto kúsok za domom na trailiku. A pri tej príležitosti som sa rozhodol ti ukázať podľa mňa najlepší spôsob, ako sa naučiť skákať alebo ako začať so skákaním. A to je ten, že si postavíš vlastné skoky. A prečo je to najlepší, alebo podľa mňa najlepší spôsob, ako sa naučiť alebo začať so skákaním, je ten, že často v bike parku alebo v trail centre sú tie skoky pre niekoho, kto začína, možno moc veľké alebo moc kopnuté, alebo je tam zlý príjazd na ten skok alebo zlý odjazd, proste nie sú ideálne. Ale takto, keď si ideš robiť sám nejaký skok, tak si ho spravíš presne podľa seba, ako to tebe vyhovuje. Úplne s ideálnym príjazdom, s ideálnym odjazdom a v ideálnej veľkosti. Takto prichádzam jednomu takých skočkov, ktorý tu mám. A vidíš, že to úplne maličké, ten odraz má tak 30 cm na výšku. A dopad je taký prírodný. To je dosť dôležité, lebo si ušetríš polovicu roboty s tým, keď robíš buď iba odraz alebo iba dopad, takže si nájdi takú nejakú prírodnú nerovnosť, ktorá buď tvorí aspoň trošku odraz alebo aspoň trošku dopad. A úplne ideálne, keď si kicker postavíš podľa seba alebo ten skok, aby to bolo presne tak, ako to tebe vyhovuje, a ten dopad si nájdeš alebo spravíš taký, že je veľmi dlhý. To znamená, že zo začiatku, keď sa budeš učiť, pôjdeš pomaly, budeš dopadávať, čo viem, meter a pol od odrazu, ale postupne, ako budeš zrýchlovať, na tom dlhom dopade môžeš dopadávať kľudne 4-5 metrov ďaleko od odrazu. Ja teda zoberiem lopatu a idem to trošku pošejpiť, lebo už je tá hlina taká sadnutá. Tak to trošku upravím a vysvetlím ti, ako A samozrejme, keď sa ideš učiť skákať, tak úplne ideálne, aby si mal helmu veľkú, po prípade aspoň malú, a nejaké chrániče. To je treba. Keď už máš nejakú tú skočku spravenú, tak môžeš začať skúšať skákať. Na začiatok je nejaká príjazdová rýchlosť. V mojich skúsenostiach je to vždy, že idem o trošku rýchlejšie, ako mi je komfortné, a po začiatku to skúšam iba tak samovolne sa nechať vyfúsnuť z toho a iba jemne zaťahnem za riaditka a čakám, čo sa stane. Nej som stuhnutý, snažím sa byť uvoľnený, keď dopadávam, sa snažím pokrčiť aj v lakťoch, aj v kolenách, aby ma to nevystrelilo niekam do boku. Ako na ten odraz. Keď prichádzaš k úskoku, musíš sa jemne prikrčiť, tak je keby stlačiť bike dolu, a prvé pokusy budú možno také kostrbaté, no a musíš sa snažiť odhadnúť, že kedy tie ruky budeš vystierať a odrážať sa. Začínaš priťahovať ten bicykel k sebe. Nepriťahuješ ho k sebe tým spôsobom, že krčíš ruky a priťahuješ ho k hrudníku, ale snažíš sa keby celým ťažiskom dať dozadu a rovnými rukami ťaháš to predné koleso do vzduchu. Týmto spôsobom treba začať a postupne pridávať rýchlosť. Ukážem ti, ako vyzerá taký prvý skúšobný skok, len úplne jemný odraz a v malej rýchlosti, a postupne, keď budeš rýchlovať, tak môžeš letieť násobne viac.
Nie je to nič ťažké. Úplne minimálna rýchlosť, minimálne potiahneš za rajdy a proste to vyskočí. Keď si zvykneš na ten pocit, aké to je, zistíš alebo naučíš sa vnímať to načasovanie toho odrazu, tak postupne môžeš začať zrýchlovať a zároveň viacej ťahať za ten bike a tým pádom budeš letieť viac a viac. A keď máš takýto skok, kde máš rovnaký kicker, ale ten dopad je dlhý a môžeš na ňom letieť meter alebo kľudne aj 5, tak ten skok ti vydrží na učenie kľudne celú sezónu a na konci sezóny už ho budeš letieť úplne nakoniec. Teraz úplne ten istý odraz, ten istý skok, akurát vyššia rýchlosť a viac zaťahne za rajdy a uvidíš, ak sa dá z takého malého kikru úplne krásne skočiť. Malá skočka, ktorú si postavíš s trochou hliny za 20 minút a dá sa na tom naučiť alebo začať sa učiť skákanie. No ale ak máš už takéto niečo zmáknuté a chceš sa posunúť ďalej a chceš v bike parku skákať také tie liney, kde sú dvojaky, to znamená, že je diera medzi odrazom a dopadom, tak aj to ti ukážem, ako som sa to učil ja. Takže tu máme takýto dvojak. Tu už je trošku väčší odraz. Tuto som dal do diery bike, aby si to videl. Nech to neskresluje tá kamera. Čiže odraz, tuto je trošku jama a tuto vystupuje dopad. Zase som ten skok stával tak, že som si našiel takú prirodzenú nerovnosť, aby som nemusel ten dopad kopať a spravil som si len odraz, tak aby mi to cca vychádzalo toho dopadu. Úplne super je, keď ideš začínať skakať skoky, teda dvojaky alebo skoky s dierou, aby tá hrana toho dopadu nebola ostrá. Tuto je to len taká vlna prirodzená a potom dlhý dopad zase. Čiže ja aj keď to nedoskočím, alebo ty keď to nedoskočíš, keď sa učíš, tak sa nič nestane, nepokazíš si koleso alebo ti nevyletia nohy z betálov, lebo tu není ostrá hrana. A môžeš skúšať postupne rýchlosť. Zase z mojich skúseností, ja vždycky sa snažím ísť trošku rýchlejšie, keď idem nejaký dvojak prvýkrát. Radšej ho preletím, ako by som ho mal zahraniť a pokaziť si bike alebo si nejak ublížiť. Takže dám tu nejakých pár záberov. Trošku väčší skok. Ak si zvládol tie kroky z toho prvého skoku, tak by ti to nemal robiť problém. Môžeš to skúšať. Takže to bol ďalší typ skoku. No a keď máš zmaknuté aj toto, alebo si sa to už doučil, tak potom môžeš ísť na také povedzme bike parkové typy skokov, ktoré majú už výrazne kopnutejší odraz a majú hranu dopadu. A ja tu jeden taký mám a ukážem ti to aj na ňom. Takže posledný typ skoku, na ktorý už ide takto veľký rozbeh, je, hovorím už taký skoro ako bike parkový skok, kde už tie odrazy idú taký mierny rádius, neviem či to bude vidieť takto na tej GoPročke, no je to vidieť, čiže už taký mierne kopnutý, ktorý ťa už bude kopať viacej do výšky a je to tu spravené zase tak, že je jeden dopad, ktorý už je aj strmší a kratší, čiže musíš do neho trafiť a naklopiť ten bike tak napredok, ale tento prvý je kratší a je to ešte stále lavica, čiže keď to nedoletíš, tak sa ti nič vážne nestane. A potom je tu
Druhý odraz, tie odrazy sú cca rovnaké, akurát na jeden treba ísť rýchlejšie a tu už je aj diera. Čiže ak si budeš stavať takýto skok, tak je veľmi dobré si spraviť dva odrazy, aby si nacítil ten pocit, keď na ten skok ideš, najprv na tom menšom a potom zase len pridávaš rýchlosť na väčšom odraze. Tak natočím aj tu nejaké zábery, aby si to videl, ako to cca je veľké. Dobre, tak najprv tento menší odraz a potom nie ten veľký. No. Nič ťažké. Ak máš zmaknuté tie prvé dva skoky a máš nacítenú tú rýchlosť, tak do 3 pokusov sa ti to podarí pekne skočiť. Tak a väčší skok. Že vidíš z takéhoto odrazu, ktorý je kopnutý, už to letí vyššie a tráviš viac času vo vzduchu. Na začiatku je to určite také, že za toho zlakneš, ale dôležité je, aby si neostal stuhnutý, keď ťa to vykopne, a prispôsobil sa tomu bajku a pripravil sa na dopad nie stuhnutý, ale pekne, nie úplne uvoľnený, ale no proste, aby si neletel jak taký stuhlák, ale pekne ládne pristal. Myslím si, že ak zvládneš, alebo ak spravíš presne tieto 3 kroky, ktoré som ti ukázal vo videu, znamená postupne od úplne najmenšieho a budeš pridávať, tak na konci tejto sezóny si myslím, že kľudne poskáčeš napríklad také staré Vito alebo éru v Kalnici úplne v pohode. Nesmieš ponáhľať, musíš to robiť postupne. Každý výjazd, keď tomu dáš pol hodinku, 3/4 hodinku, kde budeš cieľene trénovať zo začiatku hlavne to časovanie toho odrazu a odhad rýchlosti, tak to určite pôjde. Toľko skákanie. Prosím ťa, zase neber ma úplne doslovne a nie som žiadny certifikovaný tréner alebo profík, je to len taká rada od hobíka pre hobíka. Ak sa ti video páčilo, určite daj like. Do komentu napíš, čo si o tom myslíš. Môžeš to kľudne poslať aj nejakému kamošovi, čo by sa chcel učiť skákať alebo chcel začať skákaním. A vidíme sa na budúce. Nazdar.